Dobrý deň, milé detičky. Dnes som si prichystal pre vás rozprávočku o smutnej salámôčke. Kde bolo, tam bolo, za 7 teskami a 7 lídlami bola veľká biela chladnička. Chladnička bola nová a krásna, plná čerstvých voňavých potravín. Obyvatelia chladničky si nažívali vo svornosti a radosti. Navzájom si pomáhali a jeden druhého chránili pred zákernou plesňou. Jedného dňa si krásna červená paradajka všimla, že jej susedka Salámka je nejaká smutná. A spýtala sa jej. Čo sa deje, salámočka moja? Prečo si taká smutná? Nebodaj ti včely uleteli? A Salámka jej odvetila. Neviem, paradajočka moja zlatá, neviem, čo mi je. Dnes sa necítim nejak dobre a som aj unavená. Idem spať. Zbehol deň, zbehla noc a bolo to druhé krásne ráno. Ako deň bežal, paradajka si všimla, že svoju susedku Salámku dnes ešte nevidela. Tak poď ho k Salámke na návštevu. A zabúchala na dvere. A ticho. Paradajka zabúchala na dvere po druhýkrát. A opäť nič. Paradajka zabúchala na dvere po tretíkrát. Salámočka, to som ja, tvoja suseda, paradajka. Chcem sa ťa spýtať, ako ti je. Ospála Salámka prišla k dverám, otvorila ich a povedala. Ani sa ma nepýtaj. Ledva dýcham, ledva chodím. Zle mi je, paradajočka moja, veru zle. A v tom, ako to Salámka dopovedala, tak odpadla a zvalila sa na zem. Paradajka celá zbledla a skríkla. Beda rata, zavolajte lekára, salámočka nám odpadla. Za malú chvíľu prišiel lekár, Mlieko, na svojom novom vozíku. A povedal. Dobrý deň, čo sa to tu stalo? Komu prišlo zle? A paradajka povedala. Pán lekár, Salámka bola včera smutná a dnes nám odpadla. Zachránte ju, prosím. Šikovný lekár v bielom plášti poskytol Salámke prvú pomoc a pri vyšetrení zistil, čo sa Salámke vlastne stalo. Našej Salámke prišlo zle, lebo mala nízky tlak a preto aj odpadla. Ale nebojte sa. Už je z najhoršieho von a ranu jej ošetrím. Lekár Mlieko došiel k Salámke a dieru v jej obale jej vzorne zalepil a nariadil Salámke odpočívať. Starostlivá paradajka sa o svoju susedu Salámku vzorne starala. Nosila jej nákupy, varila polievku. A Salámka sa za pár dní celkom uzdravila. Zazvonil zvonec, milé detičky, a rozprávky bol koniec. Dobrú noc.